Ahojte. Ahojte. Ja som Marina. A ja som Miška. A toto je Podcaster. Ahojte, vítajte pri posledných faktoch zo série To najzaujímavejšie o filmoch, čo sme vybrali z nášho podcastu. Minulý rok sme totiž točili podcast, ktorý nájdete na všetkých podcastových platformách, ale aj tu na YouTube v záložke Fakty. Dnes sa pozrieme na posledné dva filmy, a to Harry Potter a Dary smrti 1 a 2. Spojili sme to do jedného videa, pretože celý filmový maratón zakončíme najočakávanejším podcastom. Begin. Áno, splníme vám vaše prianie a dočkáte sa pokračovania boju o Rockford. Už o týždeň. Pripravení? Poďme sa teda pozrieť na tie najzaujímavejšie fakty a zaujímavosti o filmoch. Aj keď my ako diváci vidíme v konečnom dôsledku dva osobitné filmy, boli tieto snímky natáčané naraz. Ako dôkaz môžeme ponúknuť túto scénu, kde sa naše Golden Trio rozplače, pretože práve dotočili svoju poslednú spoločnú scénu. This has been my life, and so it's going to be very, very odd, I think, for all of us, because I don't know what my day-to-day life consists of without you, all of you, and it's wonderful. And I just want to say that I've loved every minute in it, and thank you all very, very much. Tento druhý fakt súvisí spolu s tým predošlým. Práve preto, že sa filmy netočia chronologicky, bola Emma Watson veľmi prekvapená z toho, keď jej David Yates oznámil, že niekedy tento týždeň sa bude natáčať boskávacia scéna s Ronom v tajomnej komnate. What? Doing the kiss between Ron and Hermione in This sweet. In the Chamber of Secrets. Emine prvé slová boli, že Daniel tam rozhodne nebude mať prístup. Herečka Evanna Lynch, ktorá hrala našu obľúbenú Lunu, na svadbe Billa a Fleur tancuje so svojím otcom ich zvláštny tanec. Tak ako si sama vyrobila náušnice, aj tento tanec vymyslela sama herečka. Agent Kate Winslet odmietol ponuku, aby si zahrala Helenu Ravenclaw. Vraj boli filmy Harryho Pottera už aj tak dosť plné anglických hercov. Už sme párkrát vo faktoch spomínali, že v sérii Harryho Pottera hrali príbuzní. Ani v tomto filme tomu nie je inak. Brendan Gleeson, herec, ktorý stvárnil rolu Alastora Moodyho, je skutočným otcom herca menom Domhnall Gleeson, ktorý hral Billa Weasleyho. Natáčanie Harryho Pottera a darov smrti sprevádzala jedna veľká tragédia. David Holmes, ktorý bol hlavným dublérom práve Daniela Radcliffa, utrpel nehodu, ktorá ho paralyzovala. HBO spolu s Danielom Radcliffom pripravili dokument práve o Davidovi. Nazvali ho The Boy Who Lived a my vám ho odporúčame pozrieť si. Vo filme Harry Potter a Dary smrti 2 opäť vidíme núdzovú miestnosť. Aby mohla zhorieť dotla, museli ju filmári poriadne zaplniť. A tak do nej dali všetky rekvizity z predchádzajúcich filmov. Tom Felton alias Draco Malfoy a Louis Cordes alias Blaise Zabini mali problém natočiť scénu v núdzovej miestnosti, keď sa vyšplhali na horu nábytku pred ohňom, ktorý vyčaroval Goyle, a stoly a stoličky pod nimi padali. Túto scénu natáčali niekoľkokrát, pretože obaja herci očakávali tento pád a výrazy ich tvári boli čitateľné. A tak tvorcovia prešli na stratégiu prekvapenia a nepovedali im, kedy stôl pod nimi padne, aby zachytili autentický výraz prekvapenia na ich tvári. Harry Potter. To boli prvé aj posledné slová domáceho škriatka Dobbyho, ktoré povedal vo filmoch. Such a beautiful place to be with friends. Harry Potter. No a na záver nemôžu chýbať číselné fakty. Bude ich trochu viac, pretože sme vo finále. Na výrobu ruín Rockfortu sa použilo 400 tón polystyrénu.
210 000 zlatých mincí bolo vyrobených na scénu v banke, kedy hľadajú Horcrux. Iba druhý diel Harryho Pottera a darov smrti zarobil vyše 1,3 bilióna dolárov. Daniel Radcliffe zarobil na posledných 2 filmoch 50 miliónov dolárov. Celkovo všetky Harry Potter filmy zarobili približne 7,7 bilióna dolárov. Počas natáčania celej tejto série bola jazva na Harryho čelo nakreslená 5800 krát. To zahŕňa aj dublérov. Za posledný film Daniel Radcliffe vystriedal 80 prútikov. V poslednom filme zaznie meno Harry Potter 66 krát. Ďakujeme, že ste boli s nami pri tomto našom filmovom maratóne, tak ako minulý rok, tak aj tento, a veríme, že sa pri ňom stretneme aj budúci rok. Budeme veľmi radi, ak nám dáte koment, like a odber na náš kanál, pretože to nás posúva vpred. Tak ahojte!